Vážení priatelia, príjemný dobrý večer. Vítajte pri sledovaní športových aktualít. Cez víkend nám druhým kolom pokračovala nadstavová časť Doxbet futbalovej ligy o postup do našej najvyššej súťaže. Partizan Bardejov opätovne privítal na trávniku štadióna v Bardejovskej Novej Vsi súpera zo Serede a pripísal si na svoj účet ďalšie 3 body. Nabudený domáco výhrou nad Borčicami v predchádzajúcom kole vybehli v sobotu futbalisti Partizána Bardejov v typických červených dresoch na trávnik štadióna v Bardejovskej Novej Vsi aj proti súperovi zo Serede s odhodlaním využiť domáce prostredie a zinkasovať do tabuľky ďalšie 3 body za výhru. Už v 8. minúte sa po biliarde v peťke hostí v šanci ocitol Gaňon, ale napokon z toho nič nebolo a neujal sa ani strelecký pokus Makelu z diaľky. Ten minul kopeckého Svetiňu. Hralo či bojovalo sa viac medzi šestnástkami. Chýbali vyložené gólové príležitosti a hoci domáci mali viac z hry, chýbala efektívna koncovka. S pribúdajúcimi minútami sa na kopačkách zverencov trénera Kukulského začala usádzať nervozita. Tá spôsobovala mnoho nepresností a mnoho pokazených lôb, čo tiež neprispelo k atraktívnemu futbalu. V 40. minúte to strelecky opäť skúšal Gaňon a jeho tečovaná strela skončila na brne bránky Serede. Keď sa už zdalo, že do šatní pôjdu súperi za bezgólového stavu, prišla nádherná akcia domácich po osi Milunovič, Grohoľ, Kuchajdík a posledne menovaný umiestnenou prízemnou strelou k ľavej žrdi otvoril účet stretnutia na 1-0 pre Bardejov. Po zmene strán hostia zo Serede zvýšili aktivitu a v 56. minúte mohli vyrovnať. Abraham však z oči v oči Čikoš Pavličkovi našťastie netrafil bránku. Kto vie, ako by sa bol zápas vyvíjal ďalej, ak by bol úspešný. Keďže sa však futbal nehrá na keby, tlak hostí ostával nevyužitý. Z diania v druhom polčase ešte stojí za zmienku zranenie Pidu v 72. minúte, ktorého z ihriska odviezla sanitka rovno do nemocnice. Podľa našich informácií ho sobotnejšie zranenie vyradí z hry na poriadne dlhý čas, čo určite nepoteší trénera Kukulského. Ten sa už bez tak borí s problémami kvôli obmedzenej lavičke. A keďže v závere stretnutia zneškodnil domáci gólman ďalšiu z nemnohých šancí súpera, ostali po výhre 1-0 dôležité 3 body aj tentokrát doma. My sme po minulotýždňovej remize prišli sem s cieľom zabodovať a predviesť futbal, ktorý má hlavu aj petu. Musím povedať úprimne, že prvý polčas bol jeden z najhorších vôbec, čo sme spolu od zimy a druhý polčas sa už podobal na našu hru, ale v podstate sme už prehrávali. Nedokázali sme premeniť, myslím si, že v tej 73. minúte sa lámal ten chlieb, keď Abraham sám brankára nedal. Keby sme dali gola, že na keby sa nehrá. Každopádne domáci agresívnou, behavou hrou, typickou takou, nechcem povedať východňarskou, ale kvalitnou hrou dali gól, ktorý zrejme sa dá chytiť, ale za prvý polčas si určite zaslúžili vedenie, pretože mali viac chuti. Na druhej strane druhý polčas sme my ovládali, ale samozrejme už sme naháňali zajaca domáci dobrou organizáciou, aj keď napriek tomu sme si šance vypracovali, gól nedali, takže ja trénovi gratulujem a úprimne. Dva rozdielne polčasy, prvý v našej režii. Ja som vedel, že hostia budú po ceste trošku predsa unavenejší. Tak som chcel a nabadal som chlapcov, aj sme od ktorého výzdu rozhodcov boli aktívni smerom hlavne dopredu. Aj sa nám to darilo, mali sme tu prípravné, v tej prípravnej zóne sme boli kvalitnejší, boli sme, by som povedal, jak povedal kolega, behavejší. Chceli sme ísť do vedenia. Boli tam veľa upracovaných vecí, ale to v futbalu patrí. A my sme ten gól dali zaslúženie. Myslím si, že ten polčas sme viedli zaslúženie 1-0. Je pravda, že už ten druhý polčas sme len dobojovali. Boríme sa so zraneniami, boríme sa s poskladaním zostavu. Každý zápas sa nám zostáva mení. Dneska nemohol hrať Staš, nemohol hrať Sipliak, nemohol hrať Jacko. A v takom ukričenom kadri, akom sme, už ten druhý polčas už bolo vidno, že tam už sme trošku stratili návrh. Ak by boli hostia vyrovnali, nemôžem povedať ani nejaké futbol, aby spravodlivá remiza. Len škoda, že sme nedokázali trošku v tom druhom polčase byť kvalitnejší, futbalovejší. Ja stále tvrdím, že druhá liga už je o kvalite, tam musí byť aj kvalita. Tá v prvom polčase bola kvalita, ale tá finálna fáza nám škripala. Svojich fanúšikov potešili aj hráči treťoligovej Bardejovskej Novej Vsi, ktorí si v nedeľu poradili so Sninou. Veľa pekného futbalu uzimení diváci neuvideli ani v nedeľnejšom zápase 3. ligy, v ktorom domáca Bardejovská Nová Ves vyhrala nad Sninou 2-1.
Domáci v tmavých dresoch sa od začiatku trápili, chýbala istota v spracovaní lopty či presnosť pri hrávke, a tak hostia to využili. Boli častejšie pri lopte a pred domácou bránou. Po strate lopty v strete ihriska prišiel trest. Popovič strelou spoza 16-ky dostal hostie do vedenia. Hráči to podcenili a brankár Molčan bol krátky. Predsa len sa domáci dokázali aspoň v závere polčasu sústrediť a Masečko vyrovnával na 1-1. V úvode druhej 45 minútovky Molčan podržal mužstvo, no chyb bolo neúrekom na oboch stranách. Prišli striedania, zvyšili aktivitu pri čiarach i koncovke a po Kyseľovom úniku a centrovanej lopte bol tu azda najkrajší moment zápasu. Jusko takto dal druhý, no aj víťazný gol. Aj keď ešte nebolo rozhodnuté, záverečných 15 minút bolo zaujímavých. Domáci mohli prikrašliť výhru. Dokonca šot z 10 metrov prestrelil. Bardejovská Nová Ves, Snina 2-1. A futbal do tretice a opäť s potešujúcou správou. Dorastenci nedali šancu rovesníkom z Banskej Bystrice a nadelili im 3 kúsky. Na umelom trávniku Partizana Bardejov si cennú výhru v prvej lige starších dorastencov v červených dresoch pripísali domáce nádeje po výhre nad Banskou Bystricou 3-0. Družstva z konca futbalovej tabuľky v prvom polčase sa strelecky nepresadili, len škoda, že tento pokus guru z hranice 16-ky skončil na brvne súperovej brány. Po prestávke to už bolo k spokojnosti, Gura predsa len otvoril skóre, Olejník pridal na 2-0 a Sova uzavrel golový účet na 3-0. Partizan sa po tomto výsledku vzdialil z konca tabuľky a len škoda, že sa takto nedarí mladším dorastencom. 17-roční prehrali v Trnave 2-1 a 16-roční nedali ani gól, prehrali tiež v Trnave 2-0. Nuža sobotnejší deň patril v Bardejove okrem iného aj judu. V športovej hale sa konal medzinárodný turnaj v tomto zaujímavom druhu športu. Už takmer 50-ročnú históriu píše súťaž judistov v mestskej športovej hale. Judo klub zorganizoval už 6. ročník veľkej ceny Bardejova o pohár primátora. Tento rok je akože veľmi vydarený. Máme cez 600 účastníkov a dokázali sme tento rok pritiahnuť judistov z 8 štátov. Čiže to je akože veľmi akože slušná úroveň. A všetci, čo prichádzajú do Bardejova, sú s našou úrovňou a organizáciou spokojní. Dôležité ale je, ako ste vy pripravili svojich judistov. Doteraz sme tu videli súťaže tých najmladších vekových kategórií. Čo sa vám vydarilo a aké tu máte také tromfy do tých vyšších kategórií? Tak momentálne doteraz máme 2 prvé miesta, tak to nám získali Ela Lozáková v kategórii mini žiačok a Tereska Vaneková v kategórii mladší žiačok. Druhé miesta získali Hana Hanková a Božidarka Masečková v kategórii mini žiačok. No a ešte máme 2 tretie miesta a čakáme ešte teraz na starších žiakov a dorastencov. Tam máme Žliesko v ohni, Mirko Vanek a Dano Milinarič v kategórii dorastencov. Skončí veľká cena, určite máte už pripravený kalendár, čo vás čaká na najbližšie dni. Tak po tejto súťaži začínajú nám ešte tretie kolo krajskej ligy, potom sú nejaké veľké ceny a tak máme majstrovstvá Slovenska mladších a starších žiakov v Žiline. Začínalo tu niekoľko popredných reprezentantov Slovenska a jeden z nich sa tento raz predstavil v úlohe rozhodcu a pred 10 rokmi bol najúspešnejším športovcom okresu. Martin Jantek, odchovanec z Bardejovského juda. Dnes ho tu vidíme v rozhodcovskom úbore. Zapasím. Už nie som na tej európskej úrovni. Viac menej sa venujem trenérstvu a popri tom mám to rozhodovanie cez víkendy. Čiže ja sa teraz venujem viac menej ako trenér tomu judu. V Banskej Bystrici si členom Dukly Banská Bystrica. Áno.
Tam si dosiahol svoje vrcholné výsledky na európskej úrovni. Ako sa ti teraz darí v klube, ako pretekárovi? Ako pretekár musím povedať, že viac menej som obmedzil tie tréningy, keďže sa venujem viac menej tej trenerskej kariére a trénujem ako v Banskej Bystrici na športovom gymnáziu som zamestnaný. Zatiaľ na polovičný väzok s tým, že uvidíme, ako vyjde škola, doštudujem, tak možno pôjde to tá kariéra vyššie. S tým, že som v septembri, to bude 4 roky, kde som založil s kolegom vo Zvolene po 20 rokov klub judo. Keďže som cez deň veľmi vyťažený, či je to už škola, tréningy a tieto povinnosti, tak chodievam ráno o 6:30 trénovať sám, aby som sa vlastne nejak ešte udržiaval fyzicky v tej kondícii. Keď prídeš do Bardejova, spomeneš na to, keď si bol vyhlásený za najúspešnejšieho športovca okresu. Tuším, že to bolo za rok 2005 a rok 2007, keď som vlastne absolvoval aj tie majstrovstvá Európy, EOF a tieto podobné európske turnaje. Z domácich judistov v kategórii žiakov vyhrali Terezia Vaneková a Ela Lozáková. Na stupni víťazov boli Macečková, Hanková, Vanek, Šmida a Vozarsky. Medzi dorastencami svoju kategóriu vyhral Daniel Mlinarič. V hodnotení klubov boli prví judisti z Pezinka pred Bratislavou a Varšavou. Domáci judoklub bol vyhodnotený na 8. mieste. A aspoň na chvíľočku sa vráťme k školskému športu. S našou redakčnou kamerou sme sa boli pozrieť na florbalový turnaj o poháre riaditeľa jednej z našich základných škôl. Základná škola na Ševčenkovej ulici, známa ako 4. ZDŠka, teraz Bartolomeja Krpelca, v tomto školskom roku si pripomína 50 rokov od momentu, kedy v jej priestoroch začalo vyučovanie. O rok neskôr dali do užívania aj telocvičňu a práve v nej sa stretli žiaci školy, ktorí tu odohrali turnaj vo florbale o pohár riaditeľa školy. Víťazom sa stalo družstvo 9. B triedy, na druhom mieste skončila 8. B trieda a chlapci z 9. C triedy sa potešili z 3. umiestnenia v konečnom poradí. Najlepším hráčom bol vyhlásený Samuel Jacek z 9. C triedy a v bráne si svoje najlepšie ustražil Jiří Hejda z 9. B triedy. V týchto priestoroch a v školskom areále za polstoročia dostalo základy niekoľko desiatok výborných jednotlivcov, ktorí úspešne reprezentovali aj za hranicami okresu. A máme niečo aj pre milovníkov štatistiky, ponúkame vám víkendové športové výsledky. Dnes zo športu takmer všetko, vážení televízni diváci, aj naďalej nám posielajte svoje tipy a pozvánky na športové podujatia na známu e-mailovú adresu a my sa k vám radi vyberieme aj s našou redakčnou kamerou. Ďakujem vám za pozornosť a želám úspešný týždeň. Všetko dobré a dovidenia. Thank you.